palmy, ale tí pastieri si to narodenie Ježiška takto pekne znázornili. Ako keby sa narodil... Tu je Ježiško, na rukách ho má. Ako sa volá mama Ježiška? A otec? Jozef, také jednoduché mená. Títo traja mali ťažšie mená. Šťastie, zdravie, pokoj svätý vyšujeme vám. Všetkým ľuďom dobrej vôle, všetkým stvoreniam. Zďaleka k vám ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. Zďaleka k vám ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. V jasliach leží sám Syn Boží na sláme v zime. V tmavej noci, o polnoci, dieťa nevinné. O Ježišku premilý, daj nám všetkým milosti. O Ježišku premilý, daj nám všetkým milosti. No aj 2 roky by na to bolo. Oni by vám za to dali húbu, vajcia, mlieko. A potom by ste to doniesli do školy k pánovi učiteľovi a spolu by ste tým zapárili štvrtku a potom prídu Vianoce. Myslíte, že to bolo tak aj v minulosti? Nie. Ale áno. Práve toto obdobie sme ja samozrejme tiež tento advent si pripomínali a rezali, zjedli, tak perie nevyhodili. Perie si podkladali, to najčistejšie, najjemnejšie si takto odložili a potom takto v zime, keď už nechodili robiť na pole, lebo sa nedalo, tak sa zišli v dome a párali perie. To znamená, že si každé pierko museli zobrať do ruky a takto z neho otrhnúť. Chceš to skúsiť? Skús tak otrhnúť, aby len tá panička ostala bez tých vláskov. Na tom špeciálne urobené drevo, ktoré sa zasekávalo do takéhoto stojana. Aj tam mám ešte jedno hore na peci. To sa zaseklo do týchto priešicov, ktoré vyrobil kováč. A tu sa to zapálilo. Ten plamienok pomaličky horel a osvetľoval tú izbu. Aj tam to bolo zapálené, aj tu na stole možno mali sviečku a to bolo jediné svetlo. Vtedy ju vlastne pustili a potom oni ju mali doma. Keď sa dialo niečo zlé, tak ju spálili a vedeli, že ten plamienok všetko zlé spáli. Tak? A máte tu, ja neviem, počítajte so mnou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 korálok. Vašou úlohou je tie korálky navliecť na ten chlpatý. Ručky má roztvorené, celý svet chce objať. Nuž poďme sa mu k jasliam, všetci vyžalovať.